Zdravím. Kto chce zažiť harmóniu v mestskom prostredí, musí spoznať, precítiť, vdýchnuť si harmóniu prírody. Prírodná harmónia, tá pravá harmónia, je presne to, čo by sme mohli považovať za opak mestského chaosu. Je to pravé, vnútorné, vyrovnané, pokojné splývanie s priestorom a nekonečnosťou. Naproti tomu mestské prostredie je plné chaosu, hektiky, nepokoja, pohybu. Konfrontujeme tak umelé prostredie mesta, mestskej aglomerácie s prirodzeným prostredím prírody. Tá prírodná harmónia, to je homeostáza. Vyrovnanie, pokoj, rovnováha. Ak teda homeostázu považujeme za harmóniu, potom rovnováha je jej vyjadrením. Je to rovnováha vo všetkom. Rovnováha v byti a nebyti, rovnováha v prostredí, rovnováha v živote. Tak ako ten, kto nepoznal zlo, ho musí okúsiť, aby vedel, čo je to dobro, podobne človek žijúci v mestskom prostredí, v tom civilizačnom chaose zvanom mestský urbanizmus, musí spoznať prírodné prostredie, aby pochopil, čo to mesto znamená. Nadýchať sa prírodnej harmónie, pochopiť homeostázu a potom sa presunúť späť do mestského prostredia znamená priniesť si so sebou hlboké poznanie o tom, ako túto harmóniu, túto prírodnú nádhernú rovnováhu vniesť do mestského prostredia. Človek, ktorý si takéto poznatky z prírodnej harmónie so sebou prinesie späť do mesta, môže potom v tomto mestskom civilizačnom prostredí vnášať do spolužitia i do medziľudských vzťahov nové hodnoty, ten nový prvok homeostázy, akú okúsil v prírode. V takejto konfrontácii človeka prírody s človekom mestským možno okúsiť ten slastný pocit rovnováhy, ktorý napokon ani v mestskom prostredí nemusí byť na škodu. Myslím si, že mesto je zdravý prvok, akurát náchylný na choroby, ktoré so sebou civilizácia prináša. Je to zdravý prvok, pretože je vytvorený človekom ako umelý svet, ktorý je preňho tým najsprávnejším, tým najprirodzenejším, tým najzrozumiteľnejším, lebo je to spoločenstvo ľudí. Na druhej strane prírodná harmónia, teda ten priestor poznačený homeostázou, môže priniesť hĺbšie poznanie podstaty života aj v mestskom prostredí. Ak teda budeme prichádzať z mesta do prírody a z prírody späť do mesta, prinesme si so sebou oboma smermi to hlboké poznanie, ktoré nás potom môže naplniť novými pocitmi šťastia a radosti.